Moje meno je Iveta Pupišová, venujem sa poradenskej činnosti v oblasti hotelierstva, tréningom a vzdelávaniu personálu. V roku 2015 som založila vzdelávaciu inštitúciu Akadémia hoteliera, ktorá vzdeláva hotelierov formou otvorených tréningov. Všetci naši lektori sú z praxe. Tak ak mám odpovedať na otázku, aké výzvy mi priniesol COVID a celá pandémia, tak najprv som si myslela, že si trochu oddychnem, ale potom som si uvedomila, že vlastne musím z niečoho žiť, platiť účty. A tak som tú situáciu celú prijala a hľadala som možnosti. Prvá možnosť bola, že som si povedala, že idem pracovať do reťazca na pokladňu, že s klientami viem komunikovať, mám v tom prax. No ale keď ma jedna klientka oslovila, aby som urobila jednu zákazku pre nich na 3 mesiace, ktoré sa predĺžili na 4, tak som sa potešila a potom som si uvedomila, že naozaj to nie je také jednoduché v tom reťazci. No a v druhom rade som využila podporu od štátu, takže tieto dve veci mi vlastne pomohli zvládnuť pandémiu. No a ako sa otvorili hotely, ako sa otvorila práca, teda ako sa už začalo fungovať, tak sa situácia rapidne zlepšila a práca sa rozbehla. Tak pre svojich klientov som tu bola na online, ale snažila som sa robiť webináre bezplatne pre klientov, ale nebol o to záujem. Klienti boli veľmi frustrovaní a skôr vyhľadávali moju takú oporu a pomoc v tom, ako pripraviť zamestnancov na zmenu a ako s nimi komunikovať. Tak ako som už spomenula, situáciu som zvládla vďaka 4-mesačnej zákazke od klienta a podpory z úradu práce, ktorú som využila. Tak nakoľko sa venujem vzdelávaniu v oblasti hospitality alebo horeka, toto odvetvie je založené na ľuďoch, lebo je to biznis o ľuďoch a pre ľudí. Žiaľ, v hotelieri alebo prevádzkovateľia hotelov nemajú dostatok prostriedkov na to, aby mohli vzdelávať svojich zamestnancov. A myslím si, že v tomto by mal pomáhať štát, a aby sa nestali také situácie, aké boli, že niektorí podnikatelia museli zatvoriť svoje podniky a aby sa viacej prostriedkov venovalo na vzdelávanie. Tak myslím, že toto by mohlo pomôcť podnikateľom túto situáciu lepšie zvládať. Rozhodne si myslím, že vzdelávanie zamestnancov, príprava na zmenu a riešenie krízových situácií by pomohlo zvládať lepšie tieto situácie. Tak ja si myslím, že každý človek, keď sa rozhodne podnikať, musí rátať s tým, že niektoré mesiace sú silnejšie, niektoré slabšie. Ja osobne to tiež tak mám. Keď viem, že idú prázdniny a nemám prácu, tak sa na to pripravím a potom som milo prekvapená, keď dostanem nejakú zákazku. A preto každý podnikateľ by mal byť pripravený na zmenu, ktorá nastane, lebo vlastne tá zmena je vystúpenie zo zóny komfortu a vždy, keď tá zmena nastane, tak nás to niekam posunie, niečo sa naučíme a môžeme byť potom na seba pyšní, že sme niečo dokázali.